Čaute. To, že až 80% ľudí sa za život stretne s HPV vírusom, už asi viete. HPV sa totižto neprenáša len pohlavným stykom, ale aj kontaktom s genitálnou oblasťou, sliznice so sliznicou, ale aj boskávaním. Predpokladám, že mnohí máte už s niečím podobným skúsenosť a preto je pre vás riziko nákazy reálne. Kúpa kondómu isto nie je zlá voľba, no napriek tomu vás nemusí dostatočne ochrániť pred prenosom alebo nákazou. Nakaziť sa HPV je dokonca jednoduchšie, než si myslíte. Stačí jeden partner a vy sa môžete stať nositeľom tohto vírusu. Zaujímavé je, že ide o jediný rakovinotvorný vírus, proti ktorému existuje účinná prevencia. Počuješ dobre, naozaj existuje vírus, ktorý spôsobuje rakovinu a očkovaním vieme predísť nákaze a infekcii. A to si myslím, že naozaj stojí za zváženie. Vo vakcíne sú obsiahnuté tie najrizikovejšie varianty HPV vírusov, ale nie všetky. Veľmi dôležitá správa je, že ak ti gynekolog povie, že máš HPV, neznamená to, že máš rakovinu. Netreba vôbec panikáriť, že musíš ísť na operáciu alebo že ti hrozí rakovina. Keď zistíme u mladej ženy, že je HPV pozitívna a má tzv. Najľahší predstupeň rakoviny, tak ju len sledujeme. Jediné, čo sa zmení, je, že u nej zvýšime frekvenciu kontrol. Formou prevencie je ale aj cytologické vyšetrenie a pravidelné preventívne prehliadky u gynekologa. Pamätajte však na to, že HPV očkovanie nenahrádza preventívne prehliadky. Ak by všetky ženy boli očkované a zároveň by chodili pravidelne na preventívnu prehliadku ku svojmu gynekologovi, rakovina krčka maternice by bola veľmi zriedkavým ochorením. Preto je prevencia naozaj dôležitá a mala by byť vašou každoročnou rutinou, podobne ako keď idete napríklad k zubárovi alebo k obvodnému lekárovi. Starajte sa aktívne o svoje zdravie, pretože je oveľa náročnejšie ochorenie liečiť, ako mu predchádzať prevenciou, napríklad vo forme očkovania. Porozprávajte sa s rodičmi o možnosti očkovania proti HPV a nezabúdajte na fakt, že zdravie je to najcennejšie, čo máme.